Vítam z Majster záhrade. V dnešnom videu sa ideme pozrieť na tieto tri hlavice pre krovinorezy. Dve od Oleomak a jednu od Tecomac. Poďme na to. Povieme si, ako fungujú, aké majú výhody a nevýhody a na čo sú určené. Hlavice od Oleomak sú v dvoch verziách, a to je plastová a kovová, ktoré disponujú systémom Load and Go, ktoré nám rýchlo vedia namotať strunu. A plastovú hlavicu Tecomac, ktorá má systém Tap and Go. Na zadnej strane krabice máme tiež návod, ako si môžeme namotať struny. Takže v balení sa nám nachádza 3 mm struna, samotná hlavica a adaptér. V plastovej verzii sa nám nachádza samotná hlavica, dve struny, ktorá jedna má 2,4 mm a druhá má 3 mm. A rovnaký adaptér, ako bol pri kovovej verzii. V balení od Tecomac sa nám nachádza samotná hlavica s namotanou 3 mm strunou a až dva rôzne adaptéry. Tak, tu máme obsahy balení. Ideme si povedať najskôr o tej kovovej. V prvom rade si ideme namotať strunu, čo je veľmi jednoduché a ideme si to ukázať. Takže rozmotáme si strunu, vložíme strunu do jedného z otvorov a zatlačame, až pokiaľ nám nevyjde z druhej strany. Keď nám vyjde z druhej strany, tak zoberieme k sebe oba konce, aby sme mali strunu v strede a následne točíme s týmto kolečkom, až pokiaľ nebudeme mať strunu úplne namotanú. Tak, strunu máme namotanú, trvalo to asi 10 sekúnd. Má tiež systém, kde stlačení hlavy o zem sa povyťahne struna. To isté u plastovej verzii. Plastová verzia sa namotáva úplne rovnako, takže si to nemusíme ukazovať. Táto kovová hlavica je určená najmä pre veľmi časté a profesionálne používanie, pre náročnejšie terény, hustú trávu, buriny, miesta, kde sa dotýkate s kameňmi alebo so zemou. Povieme si nejaké výhody a nevýhody tejto hlavice. Medzi najväčšie výhody určite patrí to, že má ten Load and Go systém, takisto ako plastová verzia, pri ktorom vieme veľmi rýchlo navíjať strunu bez rozoberania hlavice do 20 sekúnd. Veľkou výhodou je tiež táto kovová spodná časť, ktorá vám určite zvýši životnosť a odolnosť, má lepšiu stabilitu pri vysokých otáčkach a je spoľahlivá aj pri hrubších strunách alebo náročnej práci. Medzi nevýhody by som spomenul, že má vyššiu hmotnosť, takže môže viacej zaťažovať motor, hlavne menšie krovinorezy. A cena je vyššia oproti plastovým hlavám, ale to dáva zmysel, pretože máme väčšiu odolnosť. Tá plastová verzia sa skôr hodí pre takých hobby používateľov, pre pravidelnú údržbu okolo domu, záhrady alebo na menšie pozemky. Výhodou je tiež, že má ten rovnaký loadovací systém, ktorým viete strunu namotať do 20 sekúnd. Tento má nižšiu hmotnosť, takže sa ľahšie s ňou manipuluje a nezaťažuje tak motor. Je cenovo dostupnejšia ako kovová verzia a má jednoduché a spoľahlivé používanie. Medzi nevýhody by som spomenul, že má plastovú konštrukciu, ktorá môže byť menej odolná, môže sa poškodiť pri častých nárazoch na tvrdé predmety. Priemer hlavy je 130 mm. Ešte spomeniem, že pri tejto plastovej verzii si tiež viete dokúpiť túto spodnú kovovú časť a viete si ju za túto plastovú vymeniť. Nájdete ju na našej stránke, link vám nechám v popise videa. A tým sa dostávame k tretej hlavici od Tecomac BNV 130. Hlavica Tecomac má síce strunu namontovanú, ale ideme si to aj tak ukázať. Na otvorenie budeme potrebovať plochý šrobovák, ktorým si pomôžeme nadvihnúť kryt. V prvom rade musíme stlačiť tlačidlo push na oboch stranách a pomocou šrobováka vypáčiť vrchnú stranu, ktorá nám takto pekne vyskočí. Vyberieme cievku s namontovanou strunou. Tým pádom sa nám hlavica rozdelila na tri časti, na cievku so strunou, spodnú časť a vrchnú časť. Namotávanie struny je tu ručné a tak nie je také rýchle ako pri Load and Go systéme. Nájdeme jeden z týchto otvorov podľa hrúbky našej struny a zastrčíme ho tam tak, aby nám tam pevne držal a nevyšiel. A začneme namotávať strunu. Ukazovateľ nám tiež ukazuje, akým smerom máme namotávať strunu. Keď strunu máme namotanú, môžeme si ju prichytiť do jedného z týchto otvorov. A ideme namotávať druhú stranu. Zase si ju prichytíme do jedného z otvorov. Tak, na konci si ju zacvakneme, aby nám držala a nevymotala sa nám. Následne zoberieme spodnú časť, prevlečieme strunu týmito kovovými otvormi na oboch stranách, zatlačíme. Keď máme takto strunu pripravenú, uzavrieme ju vrchnou krytkou. Dávame pozor, aby nám struna odtiaľ nevyskočila a poriadne zatlačíme. Keď máme takto strunu pripravenú, potiahneme za oba konce a máme namotané. Táto hlavica je určená na hobby alebo poloprofesionálne využitie, najlepšie pre krovinorezy s menším motorom. Táto hlavica tiež disponuje Tap and Go systémom, kde pri poklepaní o zem sa povysunie struna.
Medzi výhody by som určite spomenul, že má jednoduchý a overený mechanizmus, ktorý pozná každý, má dobrú cenu a je ľahko dostupná, má ľahšiu konštrukciu, takže nezaťažuje motor a je univerzálne použiteľná ako pre menšie, tak aj stredné krovinorezy. Aj vďaka adaptérom, ktoré sa montujú na spodnú časť. Adaptéry sa šrobujú do opačnej strany. Medzi nevýhody by som určite spomenul, že pri výmene struny treba hlavicu celú rozoberať a to trvá oveľa dlhšie oproti load angle systéme. Má nižšiu odolnosť napríklad oproti kovovej hlavici a túto hlavu by som určite nenosil medzi veľmi náročné podmienky alebo pre veľké motory. Každá z týchto hlav má svoje využitie, kovová je robustná a odolná a preto je určená na náročnejšie podmienky. Plastová verzia vám tiež ponúka ten rýchly load angle systém navíjania struny a pre svoju aj nižšiu hmotnosť je skvele použiteľná pre bežné podmienky. A táto Tecomac je univerzálna cenovo dostupná hlavica, určená hlavne pre krovinorezy s menším objemom. Ja vám ďakujem za zhliadnutie tohto videa. Link na všetky tieto 3 hlavice nájdete v popise videa, takisto ako na vymeniteľnú spodnú kovovú časť. Určite mi napíšte do komentára, ktorá z týchto 3 hlavíc sa vám pozdáva najviacej. A nezabudnite sledovať Majstra v záhrade, aby vám ďalšie tipy a recenzie na produkty neušli. My sa vidíme na budúcej.